Oh. Tak 2 orechové. Postaviť sa? Vidíš ju A na Deo Parfém je 50% ľudí alergických. No, ona to... Takže toto je pomerne netradičný výrobok, málo vídaný na takýchto podujatiach. O čo ide, aká to je technika? Je to celkom nová technika Tiffany, je to novšia technika ako pôvodná technika Dolova. Podstata je vlastne v medenom pásiku, ktorým sa obaluje sklo a potom sa to cínuje. Aký je záujem ľudí o túto novú vec? Záujeme takí slabší ľudia, to moc nepoznajú, ale tak bola, čo sa už predalo. No. A čo všetko ukazujete, aké techniky? Čo teraz sme ukazovali prebíjanie, odsadzovanie, sekanie, takisto ťahali sme materiál. To je všetko na dnes. Ešte zajtra budeme pokračovať, niečo musíme vymyslieť. Kremnica Sučka už veľa chováčov dobrých vychovala, ako je na tom nová generácia. Držíte sa tradícia, alebo to upadá, alebo ako to vidíte? No, máme obavy, že upadá, ale snažíme sa vytiahnuť brindy. Dobre, na to, že... Môže byť? No, tak. Ešte koupuješ. Zase máš k tomu, nebo... Áno, takto sa to chytí, ukazovakom, ale sa len oprie takto, aby toto pierko bolo voľné. Áno, to je jasné. Nesmie sa veľmi stískať, lebo potom by to mohlo narážať. Hej? Tak jemne a oprie sa to o zuby, ktoré sú pootvorené a brnká sa takto. Teraz to má slabý zvuk, ale keď zavriem ústa, tak začnú. Keď je jazyk vpredu, sú vysoké tóny, ako s tým idem dozadu, tak hrubnú. Keď sa chveje s jazykom dopredu a dozadu, tak sú také ozdoby. Keď sa to naučíte a brnknete a prudko sa vdýchnete, tak je to s kontrou. To je všetko. Počas uplynulého víkendu mohli návštevníci Kremnice vidieť ukážky ľudových remesiel, mohli navštíviť jarmok a okrem toho boli pripravené rôzne atrakcie pre rodiny s deťmi, ako šermiarske súboje, súťaže s lukostreľbou a podobne. Pôvodne boli viaceré akcie pred rokom. V Kremnici išlo aj o jarmok zvlášť, ale zároveň aj dobývanie Kremnického hradu. Tieto akcie sa skumulovali. Prečo? Aký bol hlavný dôvod? Tento rok sme pristúpili k spojeniu akcií dobývania Kremnického hradu a tradičný kremnický jarmok z dôvodu zníženia rozpočtu na tieto akcie. Takže koľko sa ušetrilo týmto spôsobom, aspoň v percentách?
Tento rok sme mali na dobíjanie hradu o 30% nižší rozpočet ako po ostatné roky, takže to bol hlavný dôvod. A ďalej sme chceli skumulovať tieto dve akcie, aby sa zvýšila návštevnosť podujatia a zvýšila sa prestíž. Ako ste spokojní s návštevnosťou? Návštevnosť bola veľmi príjemná, myslím, že sa tu otočilo okolo 6 000 ľudí za tento víkend, takže sme spokojní. Ja myslím, že to je lepšie, keď sa to takto spojilo, ako to dobíjanie hradu, keď bolo, lebo to bol veľký rachot len a už to bolo troška také zaužívané, že to už to isté bolo. Tak treba bolo troška aj inovovať. Myslíte, že dodá charakter mestu práve takéto typ podujatia? No som presvedčený, že áno a Kremnica si podľa mňa to veľmi váži, keď také niečo uskutočňuje. Do podujatia sa zapojila aj Národná banka, Múzeum minci a medailí, takisto vlastne prispeli svojou troškou. Áno, oni pripravili Noc múz vo svojich priestoroch na zámku a vlastne vo všetkých expozíciách Národnej banky Slovenského Múzeum minci a medailí. A vlastne ešte pripravili aj súčasťou teda programu bol aj Kremnický hradný orgán. Je to už vlastne druhý ročník tohto podujatia. Hlavný dôvod je, aby sme vlastne priblížili naše expozície návštevníkom aj v takomto netradičnom čase, kedy vlastne majú možnosť vidieť ich v trošku inom svetle, jednak teda pod rúškom noci a jednak vlastne sú bežné prehliadky, obohatené o rôzne sprievodné podujatia, rôzne atraktivity. Túto sezónu je to už druhá Noc múz. Pripravujeme ešte dvakrát Noc múzeí, respektíve teda letnú Noc múz. 7. augusta bude otvorená numizmatická expozícia Licáru peňazí, takisto s hudobným programom, dokonca aj s divadelným predstavením tentokrát. Samozrejme budú ešte aj ďalšie atraktivity. No a 21. augusta bude znovu prístupný Mestský hrad, tiež s rôznorodným programom. Prídu na 10. škribe, tak prídu. To sú tie bosarky kremnické, však? Strigy. Strigy, nie bosarky. Rozdiel aký? To je rozdiel. Bosarky boli upálené a strigy ešte ostali? Strigy ešte ostali, my sme fajnové strigy. Je to podľa teba dobrý nápad, že sa vlastne skumulovali akcie do jednej oproti tomu, že mohli byť rozložené na viacej víkendov, možno by to prilákalo práve viac ľudí? Myslím si, že bol to nápad poslancov a myslím si, že sa to osvedčilo, pretože hlavný dôvod je to zníženie rozpočtu a neboli by sme schopní pripraviť tak kvalitné podujatie alebo viac kvalitných podujatí ako jedno naozaj, ktoré stojí za to. Takže myslím si, že sa ten nápad osvedčil a v tejto dobe to bolo nevyhnutné. Verím, že v budúcnosti budeme mať viac finančných prostriedkov a budeme schopní pripraviť viac akcií v roku. A aké sú ešte banické recepty, okrem takýchto varených zemiakov? Staré banické recepty. Staré banické recepty? Už trofekov krčma. Tam najradšej chodili baníci. Na tohto ročných cechových dňoch boli veľmi kvalitne zastúpení práve remeselníci. Akým spôsobom sa vám podarilo osloviť toľkých? Áno, tento rok sme mali viac ako 100 remeselníkov. Im sme vyhradili centrum mesta, historické centrum mesta patrilo len tradičným remeslám a stánkári so spotrebným tovarom ostali pred hradbami mesta, čo oceňovali hlavne návštevníci. Teraz mi prišiel aj to pekné, také ľudové výrobky, také pekné výrobky. Kúpite tú gumipušku chlapcovi? No pravda, že mu kúpim. Treba. Jedno, nech má radosť. K tomu, že sa čiastočne šetrí, v Kremnici ešte bude niekoľko zaujímavých podujatí. Môžeme spomenúť aspoň niektoré z nich? Určite. Tak ešte stále vlastne prebieha organizovaný festival na hrade každú nedeľu o 6:00. Pán Michalica ešte stále pokračuje vo svojom festivale Hudba pod diamantnou klenbou. Predposledný augustový víkend nás ešte čaká Kremnická bašta a posledný augustový víkend ako tradične Kremnické gagy.